Pozývam vás na školenie alopécií 6.3. u nás v Piešťanoch v MK školiacej akadémii trichologickej, dermotrichologickej. Zodpoviem vám niekoľko najčastejších otázok, prečo by ste sa mali prísť na toto školenie zaškoliť. Aká je tvoja kvalifikácia a prečo školíš alopécie? Každý deň sa vo svojej praxi stretávam s padaním vlasov u svojich klientiek a klientov. Som najdlhšie pôsobiaca trichologička Kapiderm na Slovensku a som školiteľka tejto metódy. Veľmi rada by som vám odovzdala všetky informácie a všetky vedomosti a celú tú filozofiu toho, ako klientom pomáhať s týmto nemilým problémom, tak som sa preto rozhodla ponúknuť vám školenie alopécie u nás v akadémii. Mojim klientom padajú vlasy. Ako zistím, čo je v norme a čo je už alopécia? Každému z nás raz za čas vypadne nejaký ten vlas alebo desiatka vlasov. Máme aj sezónne padanie. Problém nastáva vtedy, keď klientka vyťahuje veľké guče vlasov alebo keď sa nám ukazujú rôzne ložiská bez vlasov na vlasovej pokožke. To znamená, že vtedy by bolo fajn začať sa zaujímať o to, či sa nedieje v organizme nejaký problém. A jedná sa o estetický problém, ale my pristupujeme k padaniu vlasov aj tak, že cez tie vlasy nám môže telo hovoriť, že máme nejaký hĺbší problém vnútri nášho organizmu. Kedy začať riešiť padanie vlasov a ako? Padanie vlasov väčšinou ľudia začínajú riešiť vtedy, keď sa cítia nekomfortne. Trvá to väčšinou nejaký 2., 3. mesiac, začnú si všímať popadané vlasy na zemi, domácnosti alebo pri česaní alebo pri umývaní. Ak 2, 3 alebo 4 mesiace pretrváva tento fakt, tak vtedy je dôležité navštíviť trichológa. A ako viem tento problém riešiť? Tento problém viem riešiť predovšetkým rozhovorom a komplexnou starostlivosťou. To znamená, že vy ako kaderník by ste sa mali so svojím klientom alebo klientkou porozprávať na témy, ako je komplexné zdravie, hygiena, starostlivosť, čím si umýva. A toto sú všetko témy, ktoré spolu preberáme na školení alopécie. A popri tom si porozprávame aj jednotlivé typy, tie diagnózy tých alopécií, aby ste vy ako kaderník dokázali v prvom rade pomenovať ten problém, pretože keď ho pomenujete, tak potom budete vedieť aj jednotlivé riešenia, ktoré vám na tomto školení alopécie ja ukážem. Prečo mi nezaberajú dostupné produkty na trhu? Preto, lebo padanie vlasov je komplexná záležitosť a nedá sa vyriešiť nánosom oleja alebo nanášaním aplikáciou šampónu, nejakého stimulujúceho. Niekedy sa môže stať, ak ten problém je minimálny, že tieto veci zaberú a taký človek ani nevyhľadá trichológa, takýto človek sa nebude s vami rozprávať o tom, že mu padajú vlasy. Avšak v prípade, že pretrváva tento problém, tak ani žiadna ampulka stimulujúca, ani tonikum, ani to, že zmením kaderníka alebo sa ostrihám, nepomôže. To znamená, že treba sa na celý tento problém nahliadať komplexne a to je úlohou trichológa a na túto tému, na túto komplexnú oblasť vás ja na tomto školení zaškolím. Porozprávam vám, ako nahliadať na to komplexne a ako vysvetliť klientovi a aj klientke, prečo ten šampón nepomáha, ktorý si kúpila v drogerke alebo v lekárni. Je rozdiel medzi padaním vlasov u žien a u mužov? Áno, aj nie. Muži väčšinou trpia androgénnou alopéciou. Je to tá, ktorá je podmienená a vlastne zapríčinená androgénmi, čo sú teda mužské hormóny, ktoré v malinkej miere máme aj my ženy. O tom sa práve presne rozprávame na školení, aký je tam ten pomer a prečo je pánska alopécia trošičku inakšia ako tá dámska. No a u dámskej alopécie, napríklad difúznej, to je takéto prerieďovanie vlasov, ktoré môže vzniknúť po pôrode alebo po vysadení hormonálnej antikoncepcie, tak tým, že muži nezvyknú brávať hormonálnu antikoncepciu, tak už tuto vnímame ten rozdiel toho, že pristupujeme ku každej tej alopécii trošičku inak.
Ale potom napríklad, keď sa rozprávame o alopécii areata, to je tá ohraničená, tak k nej pristupujeme pri mužoch a aj pri dámach veľmi podobne, takmer rovnako. Takže sú rozdiely v niektorých diagnózach a v niektorých nie sú rozdiely. Dá sa padanie vlasov zastaviť? Padanie vlasov sa dá zastaviť, alebo nazvime to tak, že my vieme znovu obnoviť zdravý rastový cyklus vlasu tak, aby sa nám obnovoval prirodzene a aby sme ho, môžeme tak aj prokliensky povedať, znovu obnovili. Takže dá sa. Čo sa účastníci školenia naučia, keď prídu na školenie padanie vlasov 6.3.? Takže u nás v vzdelávacej akadémii Monika Kováč, MK v Piešťanoch, sa na školenia alopécie dozviete, aké typy alopécií rozlišujeme, či je rozdiel medzi dámskym a pánskym padaním. Porozprávame si jednotlivé fakty o rastovom cykle vlasu a navrhnem vám riešenia. Porozprávam vám o filozofii spoločnosti Capiderm, ako pristupujeme k týmto riešeniam. To znamená, že naučím vás alebo nahliadneme trošku do sveta organickej rašeliny. Porozprávam, že je to začiatok riešenia tejto alopécie a prečo a aké produkty potom treba odporúčať klientom na doma, či treba rašelinu opakovať a ako k tomu pristupovať komplexne. A teraz myslím v súvislosti komunikácia vy ako trichológ a klient ako ten, kto má nejaký problém. Ďakujem. Ja by som chcela ešte na konci povedať, že sa na vás všetkých teším a alopécia znie to ako veľmi závažný problém, ale slovo alopécia nie je veľká vec, netreba sa jej báť. Alopécia znamená padanie vlasov. Všetko, čo sa budeme učiť, čo si porozprávame, je veľmi logické a naozaj dokážete pomôcť každému od dieťaťa až po dospelého a až po seniorov. Tak sa vidíme. Ahojte!